Zdravo! Meno mi Mihajlo Kovač i chcel som vás upoznať s jedným interesantným predmetom zo zbírky u Ďurďove. Slovo od drevenej dziwockej lady, ktorá najčastejšie bola tmej kafovej farby i ukrašena so zružami. Po starým ruským običaju do lady še kladol tal. To boli stvari, ktoré dzivka nošila do nového obisca keď še odala. To boli najčastejšie ručníky, periny, zahlavky abo vyšivané partky. Bohatší dzivky do lady kladli veci stvari a chudobnejší menej. Mlodý so spajtašami išol na dreveným koču po ladu. To še volalo voženje lady. Šicky a žikoni boli ukrašeni so ukrasami i kvecom. Taki ukrašeni še voželi po valalje i špivali svadzebni pisnji. Svatovo často frantovali, takže bi do lady kladli cehli, že bi mlodijovi bilo češće vinjesť ladu zo zobisca. Тіж так, ще й домашні младі приблікали до дідох, бабох, ловарох, доктороch або других особох і франтували, также давали барз високі ціни за откуп ладі. У новім обісце домашнім родзином і сушедом що указувало, co jest u ладі. Такий предмет днешка можемо видіти, keď dzivky za najkrajší hlas zmahajú na červenej rúži i za nahradu dostávajú košarku rúžoch i dziwockú ladu. Ja še peši raz zo dziwockú ladu stretnul na svadbi, keď še mojho oca bratnjak ženil. Tedy šestre ja nošeli dziwockú ladu i žverátko, dok sme išli do cerkvi. Tedy som neznal preco sme to robili, ali som teraz pochopil jej symboliku.